Čaute, tak dneska budem mať super video. Vybral som sa do Senca za bratmi Baraniovcami, Barani Guitars. Idem im odniesť jednu moju gitarku na servis a som zvedavý, čo s ňou chlapci spravia. Bude to tento môj Gibson Custom Shop R7, pretože mi drnčia struny niekde, keď vyťahnem rolling bending. Tak som zistil, že G-čka mi drnčí v určitých polohách, leze mi to na nervy. A normálne volume poťah na bridge, čiže kobylkový, začal raplovať. Takže uvidíme, že čo to bude. No a toto videjko bude celkom zábavné, takže určite to dopozerajte až do konca. Takže ideme na cestu do Senca, respektíve za Senec, do dedinky Reca. Takže prišiel som do dedinky Reca pri Senci a ideme teda za bratmi Baraniovcami. Som zvedavý, jak ju dajú dokopy. Uvidíme. Dobre, tak chalani ma pozvali k sebe a tunak majú svoj priestor a ideme sa popozerať, ako to tu vnútri vyzerá. Takže čaute. Tu je Ivan a Vlado. Čaute chalani. Ja som doniesol tohto Gibsona, ako som vám spomínal, potom si ho rozbalíme a však ukážte ľuďom, že ako to tu vyzerá, na čom pracujete. Toto je naša dielňa, tunak robíme servisy a takéto veci. Akurát tu mám solárku, headlessku, tu sme museli frézovať na snímač, na kobylkový. Museli sme vymeniť, lebo to bolo také prdítko to pôvodné. Čiže tu sme zväčšovali šachtu. A teraz prejdem následne skladať, sa to bude pajkovať a super. Čiže setupujeme to. Takisto pražce sme tam riešili. A čo tu ešte tak zvyknete robiť? Tunak, máme aj skúšobňu vedľa, ale tam dobré logo. Super. Čiže tunak zvykneme makať, že tunak si riešime gitarky a skúšobňu. Prepáč, preruším ťa. Vidím tu od kamoša basu, grebeň. No to došlo k nám na výmenu preampu, lebo bol tam nejaký problém s elektronikou. No tá elektronika už kvakala, čiže sme tam menili. Asi starší model nejaký. No toto je 2012 tuším. Kamilo teraz posledné roky, čo robí aj náš basák, si od neho kúpil basu. Ona je takto tenučká, to má asi 1,5 cm drevo. Tá bas gitara, neviem, či sa niekedy počul lepší zvuk. Ona je ľahučká, má asi 2 kg, tá basa je fantastická, famózna. On určite veľmi dobré kusy dreva robí, takže skúste pozrieť na grebeňa. Dobre, chalani, ja vám ukážem teda tú gitaru, lebo človek by si povedal, že krásny golfstop. Drahá gitara. No toto je edícia, na ktorej hráva Joe Bonamassa. To je jeho R7. Vieš čo, on nemá signature model, ale je to jeho R7 Custom Shop. A akože fakt, že krásna gitara, chyci ju. Nie je moc ťažká. Hej. Som prekvapený, som myslel, že to bude mať 300 kg. No, ona je tak celkom vyvážená. Áno. A bol by som akože veľmi rád, keby bola v stave takom, že 100% zodpovie tým mojim potrebám. Lebo vyskúšaj napríklad tu na G-čku vytiahnuť niekde tu na tomto a budeš počuť, že ti to tam zhasne. Počuješ, ak drnčí to tam. No je to celé nejaké rozhasené, čo akože krk nie je zle nastavený. Čo pozerám. To vyzerá v pohode. Ten vyzerá byť v pohode, nastavený dohmat takisto nie je nejaký vysoký, brutálne. Vieš čo, práve že je nízky a neviem, že či práve aj kvôli tomu, že nie je až moc nízky, že či tie prasce tam nedrnčia, alebo keď zdvihnem Ečku, zdvihnem Háčku a tu vo vyšších polách to počuť úplne brutálne, že neznie to ďalej. No tunak sa obávam, že bude problém so zarovnaním prascov, že podľa mňa stúpali. Asi to, hej, skúsite sa na to pozrieť, ja vám tú gitaru samozrejme nechám tu.
No už tu máme prvý problém. Tu keď človek pozrie, tak počuješ taký tykajúci zvuk. Áno. To znamená, že sa tá mierka hýbe, čiže jeden pražec je nižšie. Aha. Podľa mňa aj v týchto polohách, keď to pozrieme, samozrejme, čiže táto gitara bude potrebovať kompletne zarovnať pražce. Akože je to bežná vec aj na drahých nástrojoch. Ako A to si zober, že toto je custom shop z dielne Gibsona, ktorý prešiel výstupnou kontrolou, prešiel všetkými testami, prišiel sem s cenovkou malého auta pomaly, jazdeného samozrejme. A prascené sú OK. Druhá vec, čo som si všimol problém, tento volume poťah. Škrčí? Nie, že škrčí, to by bol najmenej, ale proste niekedy vypína. Hej, že pohnem, nejde, pohnem, ide. Tam tuším už je celý plošák na tom. Keď som to otvoril zozadu, boli 4 individuálne dané, ale sú akože tam nejako prílepe, neviem, či stačí odmontovať tu a potom sa on uvoľní, ale sú 4 každý zvlášť, čiže iba som to odmontoval a pozrel, čo tam je a to je tak všetko, ja si moc netrúfam do týchto vecí, ja skôr na nich hrať, ako ich nastavovať a keď ste chalani vy, odborníci a profíci, tak tieto veci radšej nechám na vás a mal som na vás dosť dobré recenzie. Čiže teraz to nechám na vás, aby ste sa vyosvedčili, potom tú gitaru otestujeme a veľmi rád vás budem posúvať zase ďalej. Tak posnažíme sa s tou vymašknúť maximum, predsa nie je to lacný nástroj, aj keď väčšina ľudí ostane sklamaných, keď takéto veci nájde na gitare, ale už my z praxe vieme, že tá kvalita tých nástrojov nehľadiac na cenu je dosť kolísavá. Bohužiaľ. Čiže človek by bol rád, že niekto si našetrí za celý život na gitaru a myslí si, že 50% mu zlepší schopnosti hrania a potom ju vyťahne a chce hrať. Chce si to proste užiť, tú extázu z tej gitary a zrazu jeden problém, druhý problém, tretí problém a už to nadšenie je niekde inde. Však toto, že tá gitara by mala sama hrať za tie peniaze a bohužiaľ vo väčšine prípadoch to tak nie je, že treba to aj tak sa tomu povenovať. Takisto nultý pražec vidím, že bude treba narezať. Niektorých stunáž je vysoko, že to môže mať za následok, že človek brnkne a rezonuje to tam nejako. Jednak rezonuje a ďalšia vec, človek benduje strunu. Aha, jasné, takisto bude treba narezať. Oni to len tak predbežne prejdú pilníkmi a nestarajú sa o to. Áno. A možno bola nastavená na deviny struny, ja mám desiny, netuším, že ako, ale asi skôr nejako, áno. Keď už toľko problémov ste našli za takú chvíľku. Tak dúfajme, že to budú posledné problémy, že nebude tam nejaký problém s krkom, lebo už aj s tým sme sa stretli. To by som bol veľmi nerád. Človek začne s tým štelovať, dá to na mierku a zistí, že ten krk bude vrtul alebo je v luku stále, že keď ho napína. A vtedy začínajú tie problémy, že človek má s tým viac roboty, ako si myslel. Dobre chalani, ja vám tú gitaru teda nechám tu. Ďakujeme pekne. A uvidíme sa o pár dní a potom uvidíme, že jak to vystredilo. No, takže gitarka je odovzdaná. Chlapci mi ukázali svoje priestory. Potom, keď sme sa ešte bavili, mi ukázali niektoré ďalšie projekty, ktoré majú rozrobené. A vyzerajú, sú veľmi šikovní. Mal som na nich tiež veľmi dobré ohlasy a recenzie, že preto som sa rozhodol, že za nimi zájdem a takto ich spoznám osobne. Na budúci týždeň by som mal mať hotovú gitaru, takže verím tomu, že konečne ten Gibson bude hrať tak, ako R7 Gibson hrať má a budem si s tým užívať dlhé roky radosti. A potom sa ozvem s ďalším videom, kde si ukážem, ako King Gibson hraje, keď už bude podľa mojich predstav tip-top. Takže tešite sa na ďalšie video. Čau.